Toto je naša atypická stavba. Dalo by sa o nej povedať mnoho, ale v tomto videu sa chcem povenovať hlavne vežičke, ktorú akurát vidíme, a procesu konštrukcie krovu a strechy, ako sme ho dvaja s Ivkou vo dvojici, mimochodom úplní stavební amatéri zvládli. Dá sa to? Dá. Raz pomôže sused s bágrom, raz druhý sused so žeriavom, inokedy Laco, inokedy Šulko z Garáž TV, ktorý nám nad pozemok zdvihol dron a pomohol vycentrovať stavbu na úplnom začiatku. V neposlednom rade je velikánskym pomocníkom internet. Tam sme našli tesaže Pepu a jeho tesažské okienko a tiež program firmy Veto. A po krátkom laborovaní v programe Veto Liberta sme sa dopracovali k takejto akejsi 3D vizualizácii nášho krovu. Takže krov sa nám podarilo zostrojiť a takýmto spôsobom sme vlastne pochopili, čo nás približne pri jeho konštruovaní v praxi bude čakať. Táto verzia programu nám dovolila aj nejaké takéto pohľady, pôdorys a bočný pohľad, ale hlavne dostali sme sa ku takýmto výkresom. Tie sme si vytlačili a podľa nich sme potom zostrojili krov. Pokračujeme vo videofilmovom, či nie filmovom, ale stavebnom denníku. Nejako sme zabudli na to, že by to bolo dobré, hej. Toto sú naše nárožné krokvy na väžu. My sme ich vyrobili kombináciou našich intelektuálnych schopností a triálovej verzie programu Lignicom. V podstate by stačil sedliacky rozum, ale dobre je, keď to aj taká autorita, ako je počítačový program, nejakým spôsobom potvrdí. Na tomto mieste považujem za potrebné upresniť, že Veto Liberta nám nezobrazil niektoré detaily technických výkresov, pomohla nám ale triálová verzia programu Veto Lignicon. No a už máme časť krovu aj s pomúrnicami pripravenú a za chvíľku nebudete svedkami, ako to tam ideme priložiť, z toho dôvodu, že tu nikto okrem mňa a Ivky nie je a my dvaja budeme musieť tie nárožné krokvy tam nejakým spôsobom pripasovať. No, dosť na tom, že ideme na to. No tak sme ho tam priložili len tak. Aha, no to sadlo tak, že až sa po dlhej dobe sa normálne úprimne teším, akože tak toto, hej, napadlo mi zatoť zlešenárske trubky do zeme, dať na to tie vrtule, potom to takto pospájať a urobiť tým takú konštrukciu, ktorú sme chytili do vodováhy. Na ňu sme dali pomúrnice, no a takto sme skonštruovali celý krov na väžu. Aha. Ešte pôjdu laty, ešte pôjde strešná krytina. Mali sme tu klampiara, ktorý povedal, že najlepšie by bolo rovno už aj lemy, aj žľaby urobiť a naraz všetko žeriavom hore. Tak, a dobrodružstvo začína. Z tohto všetkého je asi jasné, čo sme si vymysleli. Môžete komentovať. Začína sa najväčšie dobrodružstvo tohto roka. Ja len s odstupom času doplňam, že pre nás.
ako sme to dali. Nie, ale nemám to natočené. Máme. Tak až teraz som sa dostal k tomu, aby som vytiahol z vrecka telefón a natočil nejaké video. Všetko dopadlo podľa plánu. Hladko. V podstate nad očakávanie. Dobre. Strecha je na svojom mieste, už len drobnosti. Ukotviť ju potom grútmi. Výborná partia, ľudí sa tu zišla. No a pre tých, čo stále sa ma spýtovali, že prečo je tá väža tu, no tak pre toto. Pre tento výhľad a pre túto panorámu. A hoci vieme, že sme možno ešte len niekde v polovičke celej tej cesty a že nás čaká ešte veľa námahy a že to nebude ľahké, ale myslím si, že to stojí za to pracovať a žiť v tomto kraji. Je tak, Ivka? Ide. Zázraky sa dejú. Bez pochyby.